Prajeme si krásny deň, máme 13. marca, najkrajší deň nášho života. 13, Pán Boh pri nás, 13 je číslo transformácie. My máme dnes pracovný meeting, možno tu v pozadie budete počuť nejaké hlasy. Za chvíľočku má prísť Janka Sapietová, pretože ešte doľaďujeme posledné veci k webináru, ktorý bude zajtra o 19. Ak nie ste prihlásení na webinár Rok draka, tak link je pod týmto videom na registráciu. Tešíme sa na vás. No a k tej 13. dnes. Transformácia, trvalá zmena. Dejú sa teraz také transformačné veci. A také vlny transformačné. Ja som vám predvčerom hovorila, a teda včera, že predvčerom som bola úplne zdochnutá, že mi to išlo cez fyzické telo. A včera som postrehla dve také vlny. Jedna išla cez emočné a jedna cez mentálne telo. V realite sa to prejavovalo tak, že ma asi na hodinku úplne vyplo od emócií. Úplne nechcelo sa mi ani žiadnu mimický sval použiť. Proste som bola jak keď by vám na počítači vypli proste ten hard disk, alebo čo to je, a nič. A potom za pár hodín prišla zase na mentálnej úrovni taká vlna, že mi vyplo hlavu. Normálne som nebola schopná porozumieť tomu, čo mi hovoria, alebo teda bola schopná, ale len veľmi jemne. A keďže sme práve riešili nejaké celkom zložité technické veci okolo webu a bolo treba zapnúť tú ľavú hemisféru, nebola som schopná. Musela som počkať, kým to celé prejde, a potom sa mozog naštartoval a už to išlo. Také zaujímavé veci sa dejú, ale súvisí to s tým, že sa nám formátuje jednak fyzické telo, emočné, mentálne, pretože sme v období tesne pred tým začiatkom astrologického roka nového. Čiže budúci týždeň máme rovnodennosť a tým začína nový prírodný astrologický rok. A prenastavujú sa nám súčiastky na všetkých úrovniach na to, aby sme potom mohli vykročiť v plnej paráde do toho nového. Tak koniec energetického okienka a k tej numerológii dnešného dňa. Kód dňa máme 4, 6, 10. Štvorka z 13, to je tá transformácia, systém, hmota, disciplína, to sme dostali darom. Šestku v poslaní máme z 15. Šestka je láska, krása, harmonia, 15 je odputanie, uvoľnenie záťaží. A cesta k tomu je cez 10, takže tvorenie v novej kvalite. Preložené do praktickej reči. Stalo sa ti teraz, v ostatnom čase, možno aj dnes, že veci nešli tak, ako si si predstavovala? Že si mala nejaké očakávania a ono sa to tak nejak ako keby zašmodrchalo a zostala si prekvapená, zaskočená. Tak to je presne ten bod, kedy treba si situáciu prijať a povedať si, že to riešenie, ktoré si mala, vyplodil tvoj mozog. Ale z vrchu tí anjeli, ten ujo vesmír, Pán Boh, to vidí inak. Pretože on vidí celú situáciu z nadhľadu a vidí aj riešenia, ktoré ty nevidíš. A pokiaľ pripustíš, že to, čo sa ti udialo, je pre tvoje dobro a necháš sa viesť, poobzeráš sa po inom riešení, tak sa zrazu veci pohnú a pôjde to ľahko. Ten indikátor toho, či je to správne pre teba, pre tvoje najvyššie dobro, je, že veci idú ľahko. A ak sa to nejak zasekáva, tak to nie je tá najsprávnejšia cesta k tomu cieľu, ktorý si si stanovila. A musím povedať, že nám sa udialo presne to isté, alebo mne sa udialo presne to isté. Včera sa objavilo už to nové riešenie, ktorému sa ale moja hlava bránila.
ale ide to tak extrémne ľahko a tak to krásne postupuje a tak to všetko do seba zapadá, že už teraz mi je na slnko jasnejšie, že toto je tá správna cesta. Tak pokiaľ niečo takéto máš, pravdepodobne máš, to je už jedno v akej oblasti, u mňa sa týkalo pracovnej oblasti, ale môže to byť vzťahová, môže to byť akákoľvek iná oblasť, tak príjmi to a pobzeraj sa po inom riešení, po inej ceste, nechaj sa viesť, ona príde, príde taký impuls, ktorý ťa navedie, pokiaľ budeš dostatočne vnímavá, vnímavý. No a dnes je posledný deň do polnoci, kedy si ešte môžete objednať sebaláskový balíček s 25% zľavou, zase link je pod týmto videom, a používať tieto pomocky na to, aby ste boli čo najviac ukotvení v sebe, ukotvené, pretože je to pre ženy, ukotvené v sebe, čo najviac integrované a spokojné same so sebou. Krásny deň vám prajem.